chutil vám dnešný obed? Lebo v Matovičovom Slovensku funguje slovné spojenie nechutilo mi, ako čarovné slovíčko ušetrí vám 9% cen jedla. Totiž ďalšia podkapitola tzv. Revolúcie v zdaňovaní má názov Reštauračný balík zmien a ten je aj našou dnešnou témou. Ak si to môžem v úvode dovoliť, je až absurdné, že sa v nasledujúcom podcaste o tomto ideme reálne baviť. Ale budíš, nedá sa ináč. No vopred varujem, bude to trochu absurdná dráma. Úlohy sa dnes zhostil Radovan Ďurana. Toto je územie, kde politici nepatria. Tu on vstupuje do cenotvorby súkromných podnikateľov a toto sa môže veľmi nevyplatiť v tom, že keď nám teraz hovorí, aké veľké majú byť ponúkané jedlá, tak v druhom kroku nám môže hovoriť, ktoré jedlá môžeme a ktoré nemôžeme jesť, alebo ktoré môžeme jesť iba raz za týždeň. A nevidím dôvod, prečo by sa to nemalo preniesť do iných služieb. To znamená, že ľudia s menšou hlavou budú u holičov platiť menej, jednoducho pretože obvod ich hlavy nie je 57, ale 54. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Minister financí sa rozhodol, že k svojej revolúcii pribalí ešte dva bonusy. Prvým je tzv. Reštauračný balík zmien, kedy si povedal, že pomôže reštauráciám. Snáď už teraz cítiť také obrovské úvodzovky okolo slova pomôcť. A teda o čo ide, navrhuje, aby DPH bola znížená z 20 na 10% v tomto sektore a rozpočtu tým vznikne výpadok asi 40 miliónov eur, ktorý má ale vykompenzovať nový povinný tringelt vo výške 9% z ceny jedla bez DPH. No a ten bude automaticky súčasťou účtu, ale ako zákazník sa môžete rozhodnúť ho nezaplatiť, stačí povedať nechutilo mi. No a kým prejdeme k podmienkám, ktoré majú túto akože veľkorysú pomoc vykompenzovať, zhrňme si tento začiatok, že čo sa tu vlastne udialo a čo to reálne bude znamenať pre tržby reštaurácií, a to už ani nehovoriac o nejakom tom zákazníckom zážitku, keď nám vlastne takto štát chce nadiktovať, ako sa máme chovať a cítiť v reštaurácii. Zníženie DPH pre gastrosektor je dobrý krok. Korešponduje to aj s tým, čo sa deje v okolitom zahraničí, kde sú gastroslužby zaťažené nižšou sadzbou DPH. A je to vlastne dobrý krok aj z pohľadu toho, že pre štát je gastrosektor tak trošku neznáma a je veľmi neúspešný vo výbere daní a špecificky DPH. Nižšia sadzba DPH zvýši ochotu subjektov v tomto sektore ju reálne odvádzať a legalizovať tam viacej platieb. To treba objektívne priznať. Problém ale vidím v tom, že túto sadzbu namiesto toho, aby sme ju tomu sektoru, ktorý aj počas uplynulej krízy mal veľmi ťažké časy, aby sme ju priznali bez dodatočných podmienok, tak sú spojené práve s tými podmienkami, ktoré komplikujú budúci výkon ich služieb. Tým prvým problémom je práve ten tringelt, to sprepitné, ktoré na Slovensku nie je takou tradíciou ako v USA, a zákazníci nie sú zvyknutí vždy oceňovať tie služby v takejto veľkej miere. U nás skôr dochádza k zaokrúhľovaniu a zároveň to, že človek ide do reštaurácie, tak on sleduje dva ciele. Prvým je získať kalórie a druhým je získať službu. To znamená mať priestor na porozprávanie sa, byť v príjemnom priestore s príjemnou muzikou a podobne. Niektoré zariadenia sa sústredia viac na poskytnutie kalórií, niektoré sa sústredia viac na poskytnutie služby. Je pochopiteľné, že v tom prvom prípade ten tringelt hrá úplne inú úlohu ako v tom druhom príklade. Slovenský zákazník je často zvyknutý tým tringeltom pochváliť, odmeniť kvalitu a naopak nižším alebo žiadnym tringeltom penalizovať kvalitu. Vytvoriť z toho pevnú súčasť ceny za stravovaciu službu je podľa mňa neprimerané a takéto niečo by malo byť v rukách podnikateľov, ktorí to môžu považovať za povinnú súčasť, môžu to dať do svojich jedálnych lístkov, ale nemalo by to byť nariadované. V konečnom dôsledku tam vidíme vlastne snahu tieto platby, ktoré dnes existujú, legalizovať, vytvoriť z nich mzdu a vlastne ich rovnakej miere zdaniť a zodvodniť.
Áno, presne k tomuto mám ešte ďalšiu doplňujúcu otázku. O tú väčšiu legalizáciu príjmov v gastrosektore, tak to je jasné, aj to priamo odznelo počas tlačovky. Argumentmi na podporu tohto bolo aj to, že ak budú mať zamestnanci v gastre na tej výplatnej páske naozaj všetko, čo je ich príjem a nebudú tam mať vypísanú len minimálnu mzdu, tak si môžu ľahšie napríklad zobrať hypotéku alebo si zabezpečia aj nárok na vyšší dôchodok. Pričom samozrejme takto budú platiť aj vyššie dane a odvody štátu. No a ja keď nad tým rozmýšľam, tak v tom vidím dve veci a prosím ťa dovysvetlí, doplň ma. Jednak, že nie je problém Tringelt, ktorý nemusí ten čašník zdaňovať. Aj si hovoril presne, ako kultúrne to u nás funguje, že sú to menšie sumy. Ale veľká časť príjmu, často viac ako polovica, ktorú bežne v gastre dostávajú zamestnanci na ruku, tak to je tá naozaj veľká časť, ktorá býva nezdanená a ide na čierno. A teda na tej výplatnej páske je priznaná len minimálna mzda. Takže ak je niekde problém s tým nelegalizovaným príjmom, tak je to skôr asi tu a nie v tom Tringelte. No a tá druhá vec, presne čo si hovoril, že úlohou toho Tringeltu je dať najavo nejaké ocenenie, že ja ako zákazník vlastne nemám chuť vyplácať čašníkovi časť jeho mzdy. Chcem mu týmto dať najavo poďakovanie za jeho ochotu alebo extra príjemný servis. Že ako sa dívaš ešte na tento aspekt celej tej Tringeltovej otázky? Pokiaľ v reštauračnom biznise sú vyplácané nízke mzdy, a to asi vieme preukázať, že sú vyplácané nízke mzdy a časť z odmien je vyplácaných na ruku, tak je to spôsobené predovšetkým tým, že daňovo-odvodové zaťaženie práce je vysoké a samotní zamestnanci, ale aj prevádzkovatelia reštaurácií preferujú tento model, ktorý umožňuje získať vyššiu odmenu na ruku. Treba povedať, že je to v podstate nelegálne, ale zároveň sa to prejavuje v nízkych cenách reštauračných služieb. Ak by sa aj vláde podarilo presadiť to vyššie zodvodnenie a vyššie daňové zaťaženie práce v reštauráciách, tak to bude znamenať vyššie ceny v reštauráciách, nižšia kvalita jedál alebo nižšia ponuka jedál a nižšia dostupnosť reštaurácií. Mnohé tie reštaurácie možno neprežijú a my vieme, že reštauračný biznis nie je žiadne Eldorado. Veľká väčšina reštauračných zariadení v priebehu prvých 5 rokov zanikne, pretože je to veľmi konkurenčný a v podstate náročný biznis. Takže ono to bude mať svoje dopady aj v tom, dotkne sa to samozrejme aj zákazníkov. Nie je to len o tom, že zamestnanci v tomto sektore budú platiť vyššie odvody a legálne svoje príjmy. OK. Pokračujeme teda tými ďalšími podmienkami. Táto okolo Tringeltu je taká najväčšia. Ďalším takým veľmi prekvapivým bodom bolo detské menu. A teda, že zo všetkých jedál má byť polovičná porcia za polovičné ceny. Každá reštaurácia ju musí ponúkať. Opäť, minister najviac argumentoval tým, že nie je pekné, keď ako rodič príde do reštaurácie a jeho deti si nemajú z čoho vybrať. A on teda vraj chce spravodlivosť a aby sme sa k našim deťom chovali ako k princom a k princeznám. Že tak by to bolo pekné. No a keď dáme teraz iróniu bokom, prečo detská alebo polovičná porcia nemá hodnotu o polovicu nižšiu? Inými slovami, prečo detská porcia nemôže stať polovicu tej bežnej? Mňa tento návrh veľmi prekvapil, pretože je to v rozpore s ekonomickou a účtovníckou a podnikateľskou logikou toho, ako vlastne funguje reštauračný biznis. Ako som spomínal, reštaurácie ponúkajú zážitok a kalórie a minister sa tvári, ako keby to boli iba kalórie. Ako keby uvarenie detskej porcie trvá kratšie ako porcie pre dospelého a ako keby dieťa sedelo na menšej stoličke pri menšom stole, akoby investície do vybavenia reštaurácií pre deti boli nižšie ako sú pre dospelých. Toto všetko nie je pravda. Jediný rozdiel detskej porcie oproti dospeláckej porcii je v množstve použitých surovín, lenže suroviny predstavujú zhruba tretinu, menej ako
ako polovicu z nákladov alebo z konečnej ceny jedla. Jednoducho do tej ceny jedla sa premietajú všetky ostatné prevádzkové, nákladové výdavky a odloženie špinavého taniera do umývačky je úplne rovnaké pri detskej porcii ako pri dospeláckej porcii. Takže je tá cena, ktorú obyčajne vidíme, ktorá je na úrovni nejakých 75% dospeláckej, je účtovne logická a takto nejak by to malo byť. Ak by sa toto opatrenie podarilo presadiť, tak vidím tu dva problémy. Ten prvý problém je, bola by to vlastne nútená cenová regulácia detských jedál, ktorá by znamenala stratu pre podnikateľa, ktorú by sa on snažil kompenzovať zvýšením ceny dospeláckeho jedla. Takže zákazník by si to v konečnom dôsledku zase zaplatil. A ten druhý aspekt je, že toto je územie, kde politici nepatria. Politici môžu nastavovať dane, politici môžu vyžadovať plnenie hygienických opatrení, ale cenotvorba, obsah a kvalita služby je niečo, čo majú robiť podnikatelia. Za prvé, pretože to vedia, za druhé, pretože oni čelia strate. To znamená, že keď spravia chybu, tak za to zaplatia vlastnými zdrojmi, ale to nie je prípad politikov, ktorí potom môžu ľahko vážne navrhovať takéto zmeny. Jasné, jasné. Tam naozaj sa dá veľmi ľahko predstaviť, čo by mohli byť ďalšie kroky, ak raz bude oprávnené, že takýto zásah je OK a priznaný nejakým novým zákonom a reguláciou. Na to veľmi úzko nadväzuje aj ďalší bod ministrových podmienok, a to je ekomenu, čo je obdoba toho detského menu a ide opäť o polovičnú porciu, ale za trojštvrtinovú cenu, a teraz už pre dospelých. Tento návrh zase bol obalený do zelených slov o tom, že takto nebudeme musieť vyhadzovať toľko jedla, čo je ekologické a pomôžeme planéte. No to by bolo všetko fajn, ale, ako vždy to ale. Práve si to aj hovoril o tom, že aký je tam ten rozdiel v surovinách a že tie teda tvoria len tú tretinu, keď sa pozeráme na celú cenu jedla. Keď je to takto za trojštvrtinovú cenu podľa tohto návrhu, môže toto byť už rentabilné? Ja to považujem za cenovú reguláciu a rozhodne tento návrh nevznikal takým spôsobom, že by minister mal vlastnú reštauráciu, v ktorej otestoval tento model a vyšlo mu, že je to rentabilné a dlhodobo ziskové. A zase platí ten istý argument, že tu na on vstupuje do cenotvorby súkromných podnikateľov a toto sa môže veľmi nevyplatiť v tom, že keď nám teraz hovorí, aké veľké majú byť ponúkané jedlá, tak v druhom kroku nám môže hovoriť, ktoré jedlá môžeme a ktoré nemôžeme jesť, alebo ktoré môžeme jesť iba raz za týždeň, a nevidím dôvod, prečo by sa to nemalo preniesť do iných služieb. To znamená, že ľudia s menšou hlavou budú u holičov platiť menej, jednoducho preto, že obvod ich hlavy nie je 57, ale 54 cm. Áno, áno. V princípe OK, že ak sa niekto rozhodne toto vo svojej reštaurácii zaviesť, tak je to fajn, ale musí to byť jeho rozhodnutie ako majiteľa tej reštaurácie, ako podnikateľa, a absolútne to nemá čo robiť v nejakých politických rozhodnutiach. Správne, že? S týmto plne súhlasím, pretože tu sme opäť v situácii, že minister Matovič predpokladá, že toto zákazníci chcú. Ale my máme veľký rešpekt pred podnikateľmi a my vieme, že podnikatelia neustále objavujú, a keby toto bol rentabilný a atraktívny model, tak si myslím, že už by sme ho na trhu videli, ale nie je to tak. Áno. No, týmto uzatvárame gastro a zmeny v ňom, a ešte tu máme ten druhý bonus, ktorý zaznel na záver tlačovky, a ten je rekreačný a gastrobonus. Ide o podporu očkovania a má to byť tak, že človek, ktorý sa plne zaočkoval od 1. júla tohto roka alebo tak ešte urobí do konca decembra a je vo veku nad 60 rokov, dostane rekreačný a gastrobonus v hodnote 300 eur. Ten bude dokonca aj prenositeľný na inú osobu, trebárs na dcéru, syna, a uplatniteľný počas roka 2022. No, opäť samozrejme sú to dodatočné náklady rozpočtu, plus máme za sebou očkovaciu lotériu za 26 miliónov eur, a to nerátame ešte produkciu celej tej show.
Minister financí povedal, že financovať zase tieto náklady chcú z toho, čo ušetria, keď nebudú musieť masívne ošetrovať ľudí v nemocniciach, tých, ktorí už vďaka tomuto teda budú zaočkovaní. Tak jednak, že je to absolútna fikcia, tak to je jasné už aj laikovi a nie nejakému zdatnému zdravotníkovi, ktorý detailne pozná, ako intenzívne a rýchlo sa šíri vírus. Povedzme si, alebo skúsme, aký toto môže mať náklad v štátnom rozpočte nejakým veľmi veľkým odhadom a či to môže mať aj nejaký pozitívny efekt. Keby to bol skutočne úspešný program a podarilo by sa zaočkovať 300 tisíc ľudí vďaka tomuto programu, tak by náklady na to boli 90 miliónov eur. A ja toto opatrenie vnímam z viacerých úhlov pohľadu. Ten prvý je, že sme vlastne priznali, že lotéria zlyhala a nedosiahla to, čo bolo kľúčové, aby dosiahla. Takže obrovské náklady vyplitvané na neúspešný projekt. To je číslo 1. Číslo 2, alebo ten ďalší úhol je taký, že minister Matovič má takú snahu všetko prepojiť so všetkým a chce presadiť nižšiu sadzbu DPH, ale zdanenie tringeltov a plné krčahy na stole, ale na druhú stranu chce zabezpečiť pre gastrosektor zase nejakú kompenzáciu v podobe dodatočných tržieb, ktoré umožní čerpať celej rodine, nielen priamo tým starým ľuďom. To, či to zvýši čerpanie, de facto to znamená odmena 300 eur pre každého človeka, kto sa dá zaočkovať. A namiesto toho, aby to bola priama finančná odmena do vrecka toho dôchodcu, ktorý sa môže rozhodnúť, či to minie na reštaurácie, alebo to minie na darčeky pre vnúčata, alebo na čokoľvek iné, alebo na nákup záhradníckych pomôcok, tak bude to teraz vlastne zregulované na to, že sa to musí použiť v tom gastrosektore. Že je to taká snaha zabiť dve muchy jednou ranou, zvýšiť záujem očkovania a pomôcť gastrosektoru, ktorému zároveň uvalím polená pod nohy. Ono nie je jednoduché toto vyhodnotiť dohromady. To, že je tam nejaký potenciál zníženia zdravotníckych nákladov, to asi pravda je, ale netrúfam si urobiť tú finančnú bilanciu tohto opatrenia takto bez nejakej prípravy a bez nejakých dát, pretože už len ten samotný predpoklad, no, že sa podarí zaočkovať väčšinu z tých ľudí, ktorí nie sú zaočkovaní, je podľa mňa dosť problematický. Vzhľadom na to, že tá hlavná vlna očkovania je už za nami a to znamená, že tí, ktorí sa očkovať už chceli, tak sú zaočkovaní, tí si na toto nesiahnu, tak pravdou je, že toto opatrenie skutočne cieľi na tých, ktorí to doteraz z nejakých dôvodov odmietali a z tohto pohľadu to môže byť efektívne opatrenie, aj keď nemám predstavu o tom, aká by bola tá správna suma na presvedčanie človeka, aby sa išiel zaočkovať, ale je to forma pozitívnej motivácie, akurát bol by som spokojnejší, keby s tým boli spojené aj nejaké úspory vo verejných výdavkoch. Keby to nebolo len opieranie sa o potenciálnu budúcu úsporu v zdravotníctve. Úplne na záver ešte taká doplnková otázka, bonusová nazvime ju. Keď by si mal vyhodnotiť v nejakom percentuálnom vyjadrení, nakoľko by si tipol, že takýto návrh reálne prejde v parlamente? Táto posledná epizóda z dokumentárneho filmu o daňovej revolúcii si myslím, že má tak 10% pravdepodobnosť, že to prejde ako celok v takomto znení, ako to bolo navrhnuté. Myslím si, že sa bude o tom veľmi veľa diskutovať a tá finálna podoba bude úplne iná. V podstate si myslím, že ten gastroočkovací bonus má najväčšiu šancu prejsť tak, ako bol navrhnutý. Ďakujem. Tak uvidíme, čo sa bude diať ďalej a budeme to sledovať. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Žijeme absurdné dni, no keby ste nás celkom neabsurdne chceli podporiť, budeme vám veľmi vďační. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. PS, u nás za každý malý príspevok dostanete kompletnú plnú porciu 100% nasadenia všetkých našich síl a každú vašu podporu si zároveň veľmi vážime.
Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.